Cítim oheň, ktorý mi spaľuje hruď, ktorý ma dusí, ktorý mi vyráža dých. Celú ma pohlcuje a spaľuje. Určite je to nenávisť. Zľakol som sa! A myslíš, že ja som sa nebála? Ty si to mala oveľa ľahšie, ty si to chcela si žiť ako oni! Takto som to naozaj nechcela, pre Boha, tak to ozaj nie. A určite nie s niekým, kto ma nemal rád. Ale mal! Stále ťa ľúbim. Nie, mal si pravdu. Len sme predstierali, že sme ako oni. Moje city sa nezmenili. Nie som do teba zaľúbená. Viem. Ale ja ťa ľúbim za nás oboch. Veľmi ťa ľúbim. Časom sa aj ty do mňa zamiluješ. Budeme spolu. Ako predtým. Ako keď sme boli deti.